Front pose, ladies. Face to back. Back pose. Thank you. Face to the judges. 50 and 52 switch. Back pose. 3 steps to the line. Back pose. Face to the judges. Front pose. And walk back to the line. Číslo 53 Tamara Kajlová. Gratulujeme. Tak ja už som po včerajšej súťaži a kde inde ako vo fitku. Ale včera som to poňala tak, keďže celý deň som proste plnila a jedla som, tak som povedala, že sa neprejem večer, lebo Portugalsko bolo strašne ťažko, aj keď som to až tak veľa nezjedla, ale včera fakt si dali mekač, aj keď síce účet bol 50 eur, ale chcel si všetko ochutnať a každý si niečo ďobol, čiže fakt som strašne rada, že mi nebolo večer zle ťažko, že som zaspala úplne normálne. A dneska, že som stiahnutá, že mám všade žily, že proste mám dobrú formu, ako sa hovorím, po súťaži je ešte lepšia forma a ja si môžem bez bolesti hlavy, bez pocitu ťažkého žalúdka zacvičiť tréning aspoň taký, ako budem vládať. A teda chcem cvičiť zadok dneska. No a vyjadrím sa včerajšej súťaži. Svoju kategóriu som vyhrala, ako inak, bez pochyb, ale nie, boli tam akože fakt, že super baby namakané. Nešla som do toho s tým, že proste určite vyhrám a ego neviem aké. Proste stále treba mať taký rešpekt a stať s nohami na zemi a niektoré pretekárky by sa to mali, bohužiaľ, alebo proste malo by to tak byť, že by sa to mali naučiť a zobrať aj prehru a zobrať proste si niečo z tej súťaže tak, čo zlepší na sebe samej a nie proste komentovať, prečo vyhrala táto, prečo prehrala táto, prečo som ja nebola pred ňou, ale stále si možno aj opýtať ten feedback, keďže sa bavíme o NPC súťažiach, kde si ten feedback dajú tí rozhodcovia a možno začať kritizovať seba samú, čo som mohla spraviť lepšie na to, aby som možno bola druhá, alebo na to, aby som bola miesto lepšia. A príde mi to také dosť smutné, keď hlavne na sociálnych sieťach sa baby vyjadrujú o tom, že proste komentujú to, že prečo tá baba skončila tak a tak. No a v krátkosti ja som rada, overálku som nevyhrala z mojej kategórie, ale vyhrala som vlastne svoju kategóriu, za čo som extrémne vďačná, lebo fakt som do toho dávala maximum všetko, ako samozrejme aj ostatné baby, ale som strašne rada, strašne som vďačná a práve to ma tak nakoplo ísť ďalej, pokračovať a možno ešte dám nejakú súťaž, ale to si nechám zatiaľ pre seba, potrebujem si to poriadne premyslieť aj s mojou trenérkou a celkovo to zhodnotiť. Dneska bude taký chill day, užijeme si, sme ešte v Bratislave, pôjdeme sa napapať, po obede letíme domov a niečo vám ukážem aj z dnešného tréningu. Zvolila som si tento booty builder. Nie je to od značky Booty Builder, ale nejaký Glutes Builder. Ale akože je to zaujímavé, Portugalsku sme s Radkou na tom docvičili. A trošku inak to viem precítiť, nie je to úplne taký bežný stroj, ale celkom fajn sa cíti zadok. No, tak druhý cvik som zvolila tento pendulum, kickbacky, zakopávania. A je to strašne dobré, škoda, že toto u nás nemáme v Košici. 365 kg, lebo proste netreba ti dávať tie hačiky, či tie klátky na nohy na zakopávanie. Proste tu si naloží váhu z boku a úplne super to vieš precítiť, ideš do pekného natiahnutia, celý spodný zadok, horný zadok zapojíš,
Proste je to topka, tento stroj. C. Točíš? Tento stroj, Láci, ťa poprosím aj k nám do Koši, do 365. Je to uľahčenie života. Aspoň 15 minút času z tréningu. Raz som to cvičila v Tesku. Ale toto vyzerá masakra. A Digaja, že toto načuje a to je, vieš čo, ešte... Áno, áno. Vieš, toto. Ale to len je veľká váha. No. Sepore. Tak sepore. No. Asi zober ty ešte toto v ruke a ideš. Tak my už sme skoro na konci tréningu. Ešte si dokončím jednu sériu zakopávania v ľahu. A tento stroj úplne vyzerá taký easy, taký ľahký, ale fakt viem strašne dobre precítiť hamstringy a možno aj to kvôli tomu cukru alebo kvôli tým sacharidom, že včera som to fajne napumpovala, prekrmila, takže úplne super pumpu mám. No a my po tréningu sa pôjdeme na maču, pôjdeme sa najesť a ešte by som chcela ísť si dať do Jovy Pointu palácinky, keď stihneme. A cestujeme domov po obede, no a vidíme sa na ďalších tréningoch, ktoré už budú plnohodnotné, stanovíme si nejaký cieľ a uvidíme, čo bude ďalej. Ja som po tréningu a David sa tu pripravuje na New York Pro súťaž, ktorá bude o 4 dní, už tento piatok, takže veľmi sa tešíme, keď priniesie domov víťazstvo. A aké sú tvoje pocity? Tešíš sa? Děkuji za slovo. Těším se na neskutečnou výhru. Jo, těším se, jedeme do New York Pro, na New York Pro, takže letíme do Ameriky, razím tam já, Oliver Procházka, Tomáš Centýnek, Kuba Kolínek, letí s náma Kryžo, takže Bude to nasekané. bude to nasekaný, budou se
pózovat na olejovaný zadky a hulit brka. Takže, yes. Takže ideální Amerika, těším se na to. Super. Pro mě to je první pro sezóna, takže cíle jsme si dali ty největší a přivezeme to nejlepší umístění. Budúci mistr Olympia. Gratuluji. Ďakujem krásne. Ďakujem. Chcem si niečo zobrať do ruky. Ona ide furt bomby. Ja čítam, čo ti je. Tam je konceptom toto, čo sme boli my, Mača. No už kedy príde? Bo zabudnem, čo som chcela. Zabudnem, čo chcem. To dáš do vlogu. Dáš. To musíš spraviť zvlášť YouTube video od Auri. Influencerky. Čaja mi povedete, ešte svoj názor a uvidíme. Kaj, ukáž. Keď si uvidíš. Teraz to máš tak ona Divo, pekne zmixované. si to premixovala, hej, zo spodu si chcela troška umyť. No, ja som si prosím pekne dala, že studenú maču, mám zapnutý? Nie, zapnutý. Studenú mangovú maču, potom tu máme, čo to je? Mača S mliečkom Cloud. či bez mliečka? Bez mliečka. A bez chuti. Potom tu máme, že nejaké smoothie, kde je pokrokoná raždového masla, oriešky, ako mi to chutí fajne, to je. Proteínové to je. Proteínové to je hlavne, Vogelberg tam je. To chutí. Nie. Bananík a Hej. rošené masielko. No, ty by si... Tu nám máme jahodovú maču, tu nám máme levanduľovú limonádu a espresso, čiže čo sme to mali tu. A potom tu máme ešte čo? Ešte nám príde papať, takže to si rozoberieme neskôr. Mali sme tu, že peanut and jam, chlebík. Na tom bolo, že arašidové maslo z Lidla, ale nie akože asi tak 50 gramov arašidového masla, keď nie viacej. Jam je fajný, bielkovine žiadne, kvaskový chlebík, ovocie, nejaké tieto kvietky jedle a to je všetko. Akože je to dobré, ale neviem, či by som si dala druhýkrát.